Regióny. No, počúvate reláciu Regióny. Vladko, už ťa tam mám? Áno, už som tu. Janička je na východe, išla si Luizinku Mučku pozrieť a ona zabudla, že dneska vysielam. Neviem, kto je Janička, to je jedna. Moja princeznička. Je princezna tvoja, no. Moja životná aj obchodná partnerka. Tvoja ťažná kobylka. No, tak toto môžeš vidieť ty. Nie, však teraz sme sa o tom bavili, že tí dvaja, keď majú ťahať ten voz, pomyslím. Ja tak myslím, ako v živote, že Ja aj myslíš zapriahnutá spoločnosť zápravu. Tak, presne o tom som takto... Ešte sa nám nestalo, že by sme sa brzdili alebo zabočovali iným smerom. Aj keď občas pokusy boli, ale také iba nesmelé. Aha. Tak ale smerovky máte, vieš, lebo to vždycky treba dať smerovku že tam idem. No treba sa dohodnúť, že ktorá smerovka sa... Ono, to je aj o tej komunikácii, no, že možno, že niekto rýchlejšie, niekto pomalšie, no. No dobre, takže... Počúvaj, ty normálne si mi začínaš byť podozrieť, ty hovoríš také veľké pravdy, že to je o tej komunikácii, veď komunikácia je riešením na všetky problémy. No, možno sa to tak javí, ale tak niekto nepotrebuje ani komunikovať slovami, stačí, keď vníma, vieš, keď vnímaš niekoho úplne trošku inak, tak nepotrebuješ ani komunikovať, ale možno si to len namýšľaš a možno, že naozaj, že keby bola komunikácia, možno nebude dochádzať kvôli takým veciam, že ja treba inak vnímam a teraz to druhé, že úplne inak vnímam, že čo toto? A ja som si myslel, že ty vnímaš tak ako ja. Nie, to bolo trošku inak. A keby sme komunikovali, tak to povieme presne, nie? Tak to myslíš. Áno, to je jedna z vecí, že v tom zápravu musí byť zhoda na predmete komunikácie, čiže čo je pre tých ľudí reálne. Ak je tam tá zhoda na predmete komunikácie, že není každý nehovorí jeden či druhý ota, tak potom oni majú chuť o tom sa rozprávať a čím viac sa s niekým rozprávaš o niečom, čom sa zhodnete, tým viac rastie tvoja náklonnosť tomu človeku. Čiže chceš byť s ním častejšie, bližšie, chcete byť spolu v jednom priestore. A toto je efekt dobrej komunikácie, ktorá za týchto predstavovaných okolností vyvoláva rôznu mieru porozumenia. Mm-hmm. Čím viac sa zhodnete na tom, čo je pre vás reálne, čiže čím viac sa môžete rozprávať o niečom spoločnom, tým viac si sebe náklonnosť a tým častejšie o tom chcete sa rozprávať. A toto je vlastne obraz toho, že keď niekto sa zamiluje, tak v podstate oni majú k sebe takú náklonnosť, čiže opačne sa na to pozrieme, takú náklonnosť majú k sebe silnú, až pudovú, že im je úplne jedno, o čom sa rozprávajú. Aby sa rozprávali, chápeš? No. Toto sú nebezpečné príznaky zamilovania, ktoré je iracionálne. Mm-hmm. Lebo potom, ak zamilovanie prejde a zistia, že vlastne, že tam je množstvo vecí, ktoré im prekážajú, ale predtým ich ignorovali. Dobre, zase sme tu v nejakých vzťahoch, ale tak sme vraveli, že základ všetkého rodina, ale že čo to má spoločné s tou politikou? Teraz mi povedz, že čo sa mám zamilovať ja do tých oných, čo mi tu ponúkajú majstrimovci, že toto bude a toto volá a budeš vôľ a nebudeš vôľ. No, to je veľmi vážna vec, lebo keď hovoríš ty slovo politika, ja tam cítim taký ten negatívny náboj. A ako politika, zo mňa, hej? Akože zo mňa to tak, že... Áno, aj z teba, aj z mnohých ľudí okolo mňa, lebo mnohí si dokázali prevziať tú špinavú hru, čo s nami hrajú tieto zapredané špiny, prostitútky, tak túto špinavú hru my sme prevzali ako pojem politika. Ale v skutočnosti politika je niečo úplne iného. Politika je čokoľvek, čo robím ja, alebo s niekým, alebo nejaká skupina, alebo nejaká rodina, alebo nejaký, neviem, ulica, národ, firma. To robíme preto, aby sme dokázali nasmerovať naše úsilie pre niečo, čo je pre nás užitočné. Slovo politika vychádza z gréckeho slova, kde sa vlastne hovorilo o pravidle. A o veci, ktorá je všeobecná. A tieto prejavy tzv. Politiky, ja budem hovoriť furt tzv., pretože to v skutočnosti je hnusná, špinavá židobolševická politika, ktorá škodí
Slovenskej ľudovej pospolitosti. Škodí jej extrémne. A pretože to je pozorovateľné, ty to vidíš, vidia to už mnohí, vidí to čoraz viacej ľudí, tak doba dozrela vlastne do bodu, kedy je toto treba proste skončiť. Túto mašinériu treba zbaviť vplyvu na veci verejné, to znamená celú doterajšiu politickú garnitúru treba odstaviť od ich korít, urobiť to legálnym, nenasilným spôsobom, na všetko na toto máme nástroje a takýmto spôsobom vytvoriť podmienky pre nastavenie nového spôsobu spravovania verejných záležitostí. Čiže vytvoriť nový politický systém. Pretože politický systém nie je nič iného ako mechanizmus alebo spôsob spravovania toho, čo nemôžem si ja sám urobiť, čo si nemôžem urobiť doma v rodine, čo si nemôžem urobiť v paneláku alebo na ulici. Takže stále narastá rozsah zúčastnených jedincov alebo rodín alebo skupín. A to je to, čo treba robiť tým spôsobom spoločným, aby to bolo pre nás prospešné. A nie, že ti niečo nakáže alebo zakáže. Veď o tom hovorím a preto možno máš taký pocit, že keď povieš politika, tak to vo mne evokuje proste, ja stále vidím, keď už nie je tohoto psychopata, čo tu akože doteraz bol, vieš, a keď si predstavím, že takýto má o mne rozhodovať, že toto môžem, toto nemôžem, keď si predstavím Remišovu, takáto mi má rozprávať, že ja budem mať doma 16 stupňov v zime a budem si musieť oblieť sveter, no toto mi takáto, ona proste, chápeš, takýto chorý človek, ale môžem ísť ďalej aj Ficovci, aj tí Paškovci, čo tu boli, aj Pelegrínovci, aj všetci proste, no to takýto mi budú rozprávať, že ja neviem, že keď nemám STKčku, nemôžem ísť, že musím si ju dať spraviť, aj keď s autom nejazdím, vieš, úplne chobotiny, akože len ako stiažiť ľuďom, ako vyrižovať a ešte viac zodrať a pritlačiť k zemi a možno pristúpiť na krk. Hej, toto je ich by som povedal, až cirkusová predstava, ale keď ty si uvedomíš, že ty vlastne teraz potvrdí jedno starogrécké múdre pravidlo, alebo poznatok. Keď múdri ľudia ignorujú politiku, alebo sa vyhýbajú politike, v tom zmysle, čo som pred chvíľkou definoval, keď sa múdri ľudia vyhýbajú politike, takí vládnu tí druhí. A tí druhí to už nie sú múdri ľudia. Vládnu špinavci, zločinci, mafiáni a podobne. Ale v úvode sme sa bavili o slobode. Proste ja sa chcem byť proste slobodný človek a čo si ja uznám za vhodné, čo je pre mňa dobré, tak proste tak sa budem správať, tak to budeme robiť. Vieš, nebude mi tu niekto dirigovať a bude ma obmedzovať a čo ja viem čím. No, v poriadku. Ale keď si uplatňuješ status slobodného človeka, tak ty v tomto statuse máš nielen práva, a máš aj povinnosti. Čiže ty, ak chceš si tú slobodu udržať a chceš tú slobodu nejakým spôsobom formovať a prehlbovať a upevňovať, nesmieš byť znútene nezúčastnený. Chápeš? Ty musíš byť jeden z tých, ktorí dávajú impulzy, aby sa toto dialo tým smerom, ktorý je pre väčšinu osožný. Toto je, o čo sa teraz rozprávame, to úzko súvisí napríklad s tým, že čo je to volebná účasť. Pre ľudí, ktorí nechodia voliť dlhodobo, je hlavným motivom to, že oni už tomu neveria, že sa dá niečo zmeniť voľbami, alebo rezignovali na svoju schopnosť to ovplyvniť, alebo úplne sú apatickí a povedali si, to už ako sa mňa netýka. Hej? A toto je veľká skupina ľudí, ktorá je našou celovou skupinou. Nás, ktorí chceme doviesť k rozhodnutiu radikálne a legálne zmeniť tento systém. Hlavne ľudí, ktorí sa vyhýbali uplatňovať svoje právo, meniť veci verejné. A aj medzi tými, čo voliť chodia, je mnoho takých, ktorí sa správajú húfne a správajú sa v podstate ako užívateľia výhod rôznych druhov administratívy, či je to na úradoch, alebo je to v polícii, v ozbrojených silách. Proste oni idú hlasovať za toho, kto im umožňuje takéto bytie, aké majú. Ale je stále nádej ukázať. Pozri sa.
Za tie roky, čo to tu oni robia, nech už bol pri kormidle ktokoľvek, vždycky sa ukázalo z pravidla, dá sa povedať až so 100% istotou, aj keď tá je možná len hypoteticky, ale s veľkou pravdepodobnosťou sa vždy prevalilo, že robili špinavosti, že kradli, rodinkárstvo robili a všetky tie veci, ktoré kritizujú u iných, sami aplikovali. Čiže ten systém našich ľudí len prehodí farbu, neviem, saka, alebo brigadírky, alebo farbu, neviem, breskovky, ktorá ho symbolizuje. Proste je tu tendencia správať sa tak, že sa necháš skorumpovať. Čiže príznaky korupčného správania sa prejavujú vo voľbách. Ľuďom nasľubujú aj to, čo sa nedá splniť, chápeš? Dneska, keď sa pozrieš na plagát, čo dáva KDH, tak to vidíš, že to je v podstate opajcnutý volebný motív Hranola z roku 2012. Ľudia si zaslúžia istoty, vytrepali na x veľký reklamný tabul a dostali zo parlamentu 83 kolesíkov. A prečo sa to mohlo stať? No len preto, že ľudia nevideli v tom reklamnom slogane, že to je podvod. Lebo napíšem ti, že si zaslúži istoty, to nie je žiadny záväzný prísľub, ktorý by sa dal vymáhať. To je len konštatovanie. Záväzný prísľub je to, keď ja dneska poviem, ak ma budete voliť do Národnej zrady, tak garantujem, že budem hlasovať za novelizáciu alebo totálnu zmenu rokovacieho poriadku, za zmenu, totálne prekopanie ústavy, za zmenu zákona o voľbách a za zrušenie politických strán. Alebo to môže byť každý zvlášť, alebo jedno spolu. A ak toto neurobím, tak každému z vás, ktorého som sklamal, vyplatím čiastku, poviem 33 strieborných, hej? Akýkoľvek mene, keď preukáže, že si ma volil. A ak mi hlas dáš, tak ja za každý krúžok, ktorý mi dáš, zasadím jeden nový strom. Toto je variadný prístup, ktorý, keď ja ho takto voľne rozprávam, znamená, že môžem u človeka, ktorý je znechutený, ktorý je naštvaný, ktorý je sklamaný, ktorý je apatický, môžem u neho vzbudiť nádej. Je tu ešte jedna možnosť. Možno poslednýkrát v mojom živote, možno poslednýkrát v tomto storočí, ale proste u ľudí sa dá vzbudiť záujem, rozhodnúť, aby sme tento zločinecký systém upratali bez násilia, len pomocou perfektne aplikovaných zbraní ducha. Žiadne násilie, žiadne naháňanie sa so samopalmi a vláčenie po väzbách a väzobné zaisteniach a takéto špinavosti, čo oni si medzi sebou robia, lebo to sú zločinecké maniere mafie. A nechcem veľmi rozoberať súvislosti, ale v celej Európe pôsobí mafia v širokých súvislostiach. Dokonca aj takí veľkí mafiáni, ako je napríklad Fico, hovoria, že všetko je pod Šorošovým vplyvom. A pritom Šoroš to je obyčajný mafián talianskej euromafie. On nie je vôbec nikto taký, za akého propaganda vystavuje, akorát je označovaný ako sponzor alebo ľudomil a všetko možné, lebo dokáže tie špinavosti, ktoré židokracia umožňuje, oni dokáže tak vrcholne a dômyselne aplikovať, že to má úspech. A my máme možnosť, máme potenciál, je tu taká zrelá doba na túto vážnu zmenu, že my tú zmenu môžeme fakt realizovať, ak si uvedomujeme, že je to náš politický cieľ. Ak niekto rozpráva o programe, vždycky sa ho len jedno veto opýtam, vieš, o čom rozprávaš? Ešte je to program v skutočnosti v systéme riadenia akejkoľvek spoločenskej činnosti? To je obľúbovačka na masu, že programy, taký program. Sulino ten vypisuje také množstvo bodov v programe, že ak ho máš prečítať s porozumením, tak si musí zobrať niekoľko slovníkov a stráviť na tom 2 dní. A toto je niečo, čo má proste masu ohlúpiť. A keď si masa povie, ten Sulík, však on je dobrý ekonóm. On je známy tým, že aj toto bol poradcom tomu ministrovi financií, tomu Miklošovi. Áno, tomu, čo ukradol tú
diamantovú baňu v Afrike. Tak súdy čekané, okolo seba má množstvo, že tam je tá sprostá jana, no to nevadí, ale každý máme nejakú chybu, hej. A mnoho ľudí na to tomu Sulíkovi naletí. A ďalej si zober, že znova vykopali mŕtvolu súdruha Dzurindu. To ma dojali. To je strašné. A chápeš, to nie je len tak. On proste dostal povel, ty Mucko zo Spišskej, zmeň si čapicu, už nebudeš mať železičasku, teda si daj nejaké kládro, nahoď vážny ksich. Pekné prešedivelé vlasy, no? Áno. Toto je to, čo on robí. On už má vlastnú reláciu, on chodí každý deň, alebo neviem, raz za týždeň vysiela na Facebooku, potom chodí na rôzne stretnutia s mládežou, ho pozývajú. Ten hotel West, čo je v Bratislave na Kopci hore, tak tam máva takéto seansy, riadené mu tam dovedú hrču mládeže a on proste s tou svojou prefikanosťou na tú mládež má vplyv a taký ohlupuje. Ja som minule kopal v záhradke motikov a som to počúval v sluchatkách, no ja som myslel sa poštím. Neskutočne, jaká to je špina a jak on dokáže tú masu nevedomú alebo masu dezorientovanú, nejaký dokáže ovplyvniť. Počkať, aj to má nejakú počúvanosť, akože? Ja na Facebook nechodím, ja neviem, ako to vyzerá už. Ja som na to natrafil náhodou, mi to truba predhodila, proste nehľadal som to, ale mi to tam prišlo, tak som si to pustil. Viem, ale nemáš akože pozreté, že koľko ľudí, že vôbec akože, vieš? To som neskúmal, ja som len počul, aký tam bol šepot a jak to tam jedna baba riadila celkom prefikane, že ona vlastne vyvolávala, koho si ona vybrala, ten sa mohol spýtať. No proste bolo to fakt manipulácia par excellence, vyloženie psychológia v praxi. No a teraz si zober, že títo ľudia, oni vôbec nehovoria, že chcú zmenu toho, čo tu máme. Oni každý hovorí, že čo on urobí, ak ho tomu pustíme. Sľubujú nehorázne veci. Ja keď to čítam a vnímam a počúvam a vidím, ako filmové nejaké tie zostrihy, všetci sľubujú také veci, že keby som nevedel, aké sú to špiny a som naivný patrične, tak poviem, no tak toto je super, teba budem voliť. A už keď sa rozhodne pre jedného hlupáka, tak už tých ďalších nebudem brať vážne, alebo som taký prefikaný, že budem chodiť od prava doľava, od 3. k 4. A keď na mňa natrafí nejaká prieskumná agentúra, tak za niečo vyklákam. A toto je zrada, že oni vlastne tú masu ohlupujú neskutočnými sľubmi. Na množstve týchto veľkých reklamných tabúľ sú popísané také veci, že to sa nedá normálne ako ani slušne popísať. A na základe tohoto ešte vydávajú tzv. Prieskumy verejnej mienky. Toto je nástroj. Mňa toto boli, že tí ľudia si to neuvedomujú, že pre Boha toto. A ja neviem, či to je zákonne možné zrušiť, alebo nič. Oni už mali, chápeš, oni majú toľko za ušami a všetko sa to ako poprevalovalo a nakoniec toho bolo, že už je to premlčaná doba, neviem, však od gorily počínaje. Ja neviem, o tých... Však Fico takisto namočený v gorile, však si to zober. A kto ešte? Kto mi ešte napadá teraz? Matovič podvodník, hentí mafiáni, čo to štarter, alebo teraz keď Kočnera pustia z basy, to ďalší, čo zarobil, len nakradol rozumieš, neviem, niekde tam v tej Primodre, či kde to je tam pri Pezinku, Zoro Kolár, konkurzná mafia. Vieš, každý Haščák, to ani nevrám, že pán Haščák, veď, vieš, to je chore a tí ľudia sú hlúpi, slepí, ja neviem, hluchí, nevnímajú a predsa má nejakých sledovateľov. To je strašné, toto na tom Slovensku. Teraz si pospomínal, alebo pripomenul všetky také vzácne atrakcie, ktoré umožňuje tento režim, ja ho nazývam byrokracia. A za tento pojem a za obsah napríklad už viac ako roka pol väzňa Mariana Magata. No, majú ho v base a súdia ho. Nič mu nedokázali. Chodia tam znalci, ktorí proste trepu nezmysli. A oni ho furt držia v base. No, Mariana som mal niekoľkokrát v rádiu, však som bol za ňou aj popoťahovaný. Toto je prvá vec, ktorú urobím, ešte možno pred voľbami pôjdem, sa prihlasím a budem vypovedať na tom procese, čo ja o tom viem. Takže tu je proste zbabelé strkanie hlavy do piesku a chlap, ktorý proste chce ukázať, že fakt tento systém židokracie je zločinecký systém a že funguje v podstate v globálnom meradle, tak oni ho za to chcú proste umlčať, utopiť, znehodnotiť.
To je niečo podobné, ako kedy si urobili s doktorom Tisom. To je proste ten istý príbeh akurát v novej dobe a v novom oblečení. Ale aby sme sa vrátili k tej politike. No, poďme. My máme teraz v podstate ideálnu možnosť zaujímať sa o verziu, o ktorej rozprávam, lebo ja o tom hovorím s mnohými, ja o tom píšem a ľudia majú dobré odozvy, sa im to ľúbi, len je tu, by som povedal, potrebné zlepšiť dosah. To znamená je ich málo. Distribúcia tejto myšlienky, aby sa dostala vo väčšom rozsahu, aby sa to tak rozprchlo, ako keď rozhodíš zrnka maku na poli, a oni sa rozprchnú a zasejú, nové makovičky vyrastú. A keď tie makovičky vyrastú a dozrejú, znova je z toho zrniečko maku, znova ho môžeš zasiať. A takto chcem ukázať, že keď neviem, koľko nás dneska počúva ľudia, alebo koľko ľudí si vypočuje túto reláciu a pochopia, že to, čo hovorím, je optimálne riešenie pre súčasné pomery, ktoré tu vládnu. Ak toto pochopia a povedia si, že áno, toto chcem, tak je celkom prirodzené, že sa o tom budú s inými ľuďmi rozprávať, alebo ich na to upozornia aspoň. A tu sa dostávame späť do tej historicky overenej komunikačnej línii, ktoré sa hovorilo ľudové podanie. Kedysi, keď sme mali ešte generácie, ktoré nemali knih tlač a mali sme krásne rozprávky a rozprávali sme o aj historických, epických skúsenostiach našich mnohých predkov, to sa všetko šírilo len ústnym podaním. Starí rodičia povedali deťom, deti sa o tom rozprávali s rodičmi a proste samozrejme s množstvom úprav alebo doplnkov svojich vlastných videní, čiže tam už tá vernosť prenosu tej informácie není úplne 100%, ale je tam vždy to jadro zdravé. A toto sa dá urobiť aj v tejto politickej komunikácii, že keď si myslím, že to, čo si mi dneska povedal, stojí za to, aby to vedeli aj iní, tak ja náš rozhovor nejakým spôsobom popularizujem. Buď ho pošlem pomocou elektronickej pošty, môžem ho poslať cez Facebook, môžem ho distribuovať na Telegrame, existuje ešte aj kanál, ktorý sa volá Skype, môžem to vytlačiť a rozdávať u nás ľuďom v Tedaji, môžem si urobiť letáčiky a dávať to ľuďom na ulici, môžem poslať mnohým ľuďom normálnu kamennú poštu, čiže do obálky strčím nejaký malý formát A5 alebo A6 alebo A4, to už jedno, ak to zložím s otázkami, že chceš to takto, aby to bolo? Myslíš si, že toto má pokračovať? Si za to, aby sme s tým urobili niečo, dokázali by si podporiť zmenu k lepšiemu? Vieš si predstaviť, že by sme toto urobili mnohí? A proste tým ľuďom ukázať obzor, ktorý doteraz nevnímali, aby im ho nikto neukázal. A tým pádom, keď to budú vnímať, čiže sme sa dostávali z toho pocitu, že strach zo zhoršenia, ako sme rozprávali pred hodinou, k túžbe po zmene, čiže tá potreba zmeny sa môže prejaviť len vtedy, keď ten človek vidí strach zo zhoršenia. Pokiaľ nevidí strach zo zhoršenia, on sa bude ďalej motať v tom, čo ho proste trápi a neurobi s tým nič. Ale keď sa zlakne zhoršenia, tak zacíti potrebu zmeny a duševne zdravá bytosť, keď je ako tak aspoň trošku duševne zdravá bytosť, tak tá potreba zmeny u neho evokuje túžbu po zlepšení. Málo kto povie, že chcem zmenu k horšiemu, hej? Sú aj takí pretekári, ale tých je oveľa menej. Pozri, ale to ja nepopieram, akože tí ľudia, že sú nespokojní na Slovensku, sú nespokojní a túžia po zmene, vieš, ale že sa obracajú znova na toho istého, ktorý ich tu 12 rokov dusil, alebo že ich začne presviečať zase taký istý, ktorý im nasľuboval, myslím to s tou železničiarskou čapicou, alebo že sa chodí pretrčať, že Matovič, psychopat, proste s tými chorými myšlienkami, proste veď naozaj on potrebuje psychiatra, to je akože neskutočné. Toto mi proste stále mi to akože proti srsti, to je keď šmirgluješ proste po niečom, to je chore. Je to tak. Neviem, či sa mám ešte raz vrátiť tej úvahe, ale toto sú presne podmienky, to je živná pôda, to je úplne ideálny stav pre židokraciu, pretože židokracia má v rukách
väčšinu, ak nie všetky, masovo-komunikačné prostriedky. Má ich personálne obsadené do tej miery, že napíšu alebo urobia len to, čo sa im povie. Urobia to vtedy, keď sa im povie a koľko sa im povie. Čiže tieto nástroje sú za súčasného stavu pre nás nedosiahnuteľné. A preto my musíme hľadať alternatívu. My musíme nájsť niečo, čo bude riešením bez ich dosahu, mimo ich dosah. A aby sme toto mohli urobiť, tam je proste len tá, jak sa hovorí, šeptanda. To, že šušu. Keď povieš niekomu len tak, sedíš s ním v autobuse, alebo idete spolu z kostola, alebo boli ste spolu na ryby. Kedykoľvek je možnosť komunikovať bez toho, že by si mal som zabraný, je v podstate prejavom vysokého stupňa bytia bytosti, že o tom hovorí s inými. Veď predstav si, že čo mňa motivuje, aby som ja takéto veci rozprával na našich reláciách. Veď ja to nemám nič, ja tomu venujem veľa času. Ale mojou najvyššou motiváciou je prispieť k zlepšeniu nášho života. A toto je ten veľký účel, ktorý dobré, múdre bytosti môžu použiť, aplikovať a rozšíriť. Čiže nebáť sa toho, nehábiť sa za to, že máš názor, ktorý není v súlade s tým, čo sa trúbi v televízii alebo čo vypisujú rôzne internetové portály. Lebo to je ich job, to je ich práca, za to sú platení. Oni proste robia niečo, čo im kryje hypotéky, chápeš? Koľko ľudí povie, ja by som aj toto, ale vieš, že mám hypotéku. A toto je najväčšia pasca, pretože keď si ja postavím svoje bytie, čiže dom alebo byt, na tom, že si zavesím na nohu gulu, úveru, povinnosti splácania, kde je moja sloboda? To s tou gulou nemôžem ani bežať, ani utekať na iné miesto. Proste musím tú gulu tam mať a musím podľa toho sa zadieť. Čiže musím držať hubu a krok a cvakať, aby som teda neprišiel o príjem. A toto je strašná veľda. Žiť na úver, to je choroba, ktorú nám po prevráte semka naimplikovali. Ja si pamätám, a ja som to hovoril, že však to je moderný, dneska celá Amerika žije na úver. A pozri sa, kam to speje. Dneska peniaze nemajú žiadnu hodnotu. To sú len proste symboly. To sú virtuálne obrazce. Ja som nedávno videl taký dokument, presne, ale to bolo v americkom štýle, ako sa vysmievali ruskému automobilizmu. Tým oným proste, že ako to bolo kedysi, akože to bolo možno tiež zvrátené, alebo také, ale že v Rusku to razilo, že najskôr si musel našetriť na to auto. Potom si sa dal do toho poradovníku, to už bolo také horšie, ale že ty najskôr si šetril a potom si mohol kúpiť. A že za to západ, tam si mohol mať hneď. Si zobral peniaze, úver, hypotéku a mohol si mať proste auto. No a posmievali sa tomu systému ruskému, a však to je niečomu, je to normálne, však keď niečo chceš, tak si musíš našetriť najskôr. Bože môj, ty si dneska normálne, ty si vedúci propagandy. Ten predseda... Ty si teraz nadhodil, Palino, jednu úžasnú vec. Čo? Každý z nás, ako náhle niečo robím, niečo produkujem, napríklad, neviem, pestujem zemiaky, alebo vyrábam stoličky, alebo vozím deti do školy. Vždy, keď niečo produkujem, je mojou otázkou prežitia, aby som tvoril nadprodukt, aby som vyprodukoval viac, ako ja môžem spotrebovať. Z jednoduchého dôvodu. Môže to ísť do spotreby ostatných a mne to môže pomôcť prekonať krízu. Keď napríklad príde hlad, ja budem mať dozverieť sa zemiako viacej, tak ja sa nemusím bať, pretože mám nadprodukt. Čiže zmyslom racionálneho bytia je produkovať v nadbytku. A na toto som prišiel, ti poviem, ja som súdil v Anmete, však vieš, aké to je postihnutie. Ja som na to prišiel ako starý somár, že vlastne ja som celý život bol v pozícii príživníka a až potom som si uvedomil, že ak chceš to nejakým spôsobom odčiniť, tak produkuj tak, aby si mal toho dosť a aby si mohol pomôcť ostatným. Aj teraz napríklad pestujem papriku, alebo ja neviem, mám uhorky, mal som jahody, ja som spustu toho rozdal, pretože som vedel, že iní to nemajú a ja som toho mal dosť, mňa to baví. Čiže tento princíp, keď pochopíme, že produkujeme v nadbytku, tak potom sa nemôže stať,
že nás oni nachytajú na tú spotrebnú mucholápku, že si budeme požičavať peniaze, aby sme mali hmotný statok pre svoju potrebu, pre svoje užívanie. Kupovať si auto na leasing, na úver, to je zvrátenosť jak hovado, ale si všimni, že čo za tým je. Tie úvery a tie leasingy, a tým sú všade banky. Čiže systém banksterov, to je jeden z osvedčených nástrojov a keď do toho zakomponuješ ten židovský motív úrokovania, čiže úrokom produkuješ legálne, produkuješ infláciu, pretože peniaze, ktoré sú získané úrokom, nie sú ničím kryté. To je proste, tam není produkt. To je proste len falošná nadhodnota, ktorá musí tú menu znehodnať. A s časom si zistíš, že vlastne za tú istú vec už nedáš $100, ale musíš dať 130. Takrátko 160. A kto má prehľad o štatistike z minulosti, tak za 100 ročie ti povedia, jak bol dolár znehodnotený. A pritom dolár je najlepšie chránená mena proti znehodnoteniu. Aj ten dokázali zničiť. To znamená, existencia úroku v bankovom systéme je globálny zločin. To je špinavosť najlepšieho zena, keď mal Kadáfi bezúrokové pôžičky a pomáhal svojmu ľudu, pretože mali veľké zdroje príjmov vďaka tej nafte, tak oni tam proste, on požičal na auto, požičal aj na dom, aj všetko, aj im kúpil, aj im vzdelanie zaplatil, aj zdravotníctvo bolo, ale žiadne úroky. Nehovorím, že to je najlepší systém, pretože Kadáfi bol tiež expert, ale v tom zovretí židovských špinavcov sa on najlepšie dokázal zorientovať a aj vytvoril niečo, čo do dneska v tej oblasti severnej alebo aj vôbec aj rovníkovej Afriky nikto ešte nedokázal. Tak nedokázal, ale tak ono už demokracia to tam zničila, už to tam zdevastovala. No však to je to, že demokracia to je veľká špinavosť. No. Ale si zober, že keď títo propagandisti takto aj pred obrazovkami, aj pri prejavoch, aj na tých rôznych stretnutiach s voličmi sypú frázy. Oni spojujú pojem demokracia a sloboda. Dva pojmy, ktoré sú protichodné. To sú proste oxymoron, jak vyšitý. A my bojujeme za demokraciu, bojujeme za slobodu. Ani za jednu z týchto vecí sa nedá bojovať, pretože keď o to bojuješ, tak to zničíš. Tieto veci sa dajú dosiahnuť hrou, alebo súperením, alebo zápasom, alebo úsilím. Ale tam nemôže byť pocit, že buď ho zabijem, alebo on zabije mňa. A toto je boj. Boj nepripúšťa možnosť, že prehraj. Boj pripúšťa iba možnosť, buď vyhrám, alebo ho zničím. A toto my tu máme, nám je to proste vnúcované, že my musíme furt bojovať za slobodu a demokraciu. A veľká masa ľudí to dodneska nepochopila, že vlastne to sú veci protikladné. Demokracia je z hľadiska takého prirovnania, to je ako keď sa zídu dvaja vlci a jedno jahňa a hlasujú, čo bude na večeru. Samozrejme, že tí vlci toho jahňa prehlasujú. A sloboda je, keď dobre vyzbrojené jahňa odmietne o tom hlasovať. Čiže tí vlci nemajú šancu, pretože jahňa je dobre vyzbrojené a nedonúťajú chujevine, ktoré sa dajú demokratické hlasovanie. Lebo v každej demokracii dvaja vlci prehlasujú génia. Toto je ten prúser. Ja preto hovorím, že demokracia je nezmysel, je to proste fráza, ktorá ohlupuje ľudí a keď niekto chce získať alebo ohúriť veľkú skupinu, prvé, čo vykrikuje o demokracii. A koľko ľudí sa ho spýta, čo je podľa teba demokracia? A prečo chceš demokraciu? To sa už nerieš. To sú proste rečnícke frázy a jak sa hovorí, súdrovia v Česku hovoria skutek, utek. Skutek, no. Dobre, počuj, Vlado, a ty si vstúpil teraz do politiky, ty chceš tiež akože ísť proti tomuto systému. A čo to ty ponúkaš? Daj to ešte raz. Čo to ty chceš, tých 90 ľudí, ktorí pôjdu s tebou do toho? Hľadám 90 čestných, odvážnych a úprimných bytostí. To je jedno, či to je muž, mužom dávam prednosť, ale keď je to aj žena, ktorá má jasno, že treba tento systém radikálne, legálne a bez násilia odstaviť
a vytvoriť podmienky pre existenciu nového politického systému našej vlasti, tak toto je to, o čo sa usilujeme, aby sa tí ľudia v tomto zorientovali a aby dali proste k tomu svoju pozornosť, svoju autoritu s tým, že ja nikomu nič nesľubujem. Len krv a pot. Takže potu, kvapky, krv. Jednoducho tu sa nebudeme hrať o nejaké historické víťazstva alebo nejaké olympijské úspechy. Táto hra má v mojom ponímaní aj krátkodobý obzor, pretože keď tie voľby teoreticky prebehnú, tak v podstate za 3 až 5 mesiacov sa dajú tie celé veľmi rýchlo dosiahnuť, pretože to sa dá prefíkane pripraviť. A za pol roka v nových pravidlách sa vyhlási nový systém výberu ľudí, ktorí budú spravovať našu vlast. Nehovorím o voľbách, hovorím o novom systéme výberu ľudí. A ten systém bude fungovať, ako som to v začiatku hovoril, minimálne dvojhladinovo, čiže niečo sa bude riešiť na úrovni obce a niečo na úrovni regiónu a keby bol tretí stupeň, tak zjednotenie týchto oblastí do štátneho celku. To vôbec nemusí byť republika. To môže byť akýkoľvek iný útvar, na ktorom sa väčšina zhodne, že jeho pomenovanie a funkčné pravidlá umožňujú to, čo od neho čakáme. Pretože aj štát v tomto ponímaní, ako my ho tu dneska máme nanútený marxizmom, je to nástroj na presadzovanie záujmov tých, ktoré nie je možné presadiť na inom stupni. A to sa zneužíva. Zneužíva sa to tak, že sa vyberajú povinné, daňové, zdravotné a iné poplatky. Je to proste systém zberu, rozdierania ľudí o ich zárobky alebo o ich príjmy. A mnohokrát sa o nich rozhoduje spôsobom, ktorý je v totálnom rozpore až poštíklade s deklarovaným účelom. Čiže dane sa zneužívajú, rozkladajú a ešte sa to pchá dokonca aj tej mafii, čo je na Ukrajine. Nechcem sa ťahať Ukrajinu, ale my si musíme uvedomiť jednu vec, že máme veľkú šancu sa zjednotiť za účelom tejto, alebo za týmto cieľom politických cieľ, radikálna zmena nášho politického systému. A prvým krokom musí byť odstavenie toho, čo sa tu doteraz tvári ako vládnutá štruktúra. A druhým krokom musí byť vytvorenie všetkých podmienok preto, aby to mohlo začať, neviem tomu, o 5-6 mesiacov fungovať v nových podmienkach. A viem si predstaviť rôzne veci. Viem si predstaviť, že zbavíme moci, v rámci úpravy zbavíme moci to čudo rapavé, ktoré sa teraz tvári ako prezidentka, pretože ona sa už teraz vyhráža, že keď aj Hranol vyhrá voľby, že ho nepoverí zostavením vlády. Chápeš? Má na to kompetenciu takú. Čiže musí sa veľmi dôrazne a prefikane usporiadať aj ústava, ale hlavne v prvom rade musíme prefikane urobiť zmenu v rokovacom poriadku, aby sme tieto radikálne zásahy do ústavy mohli zvládnuť, aby tam nebolo ten systém, oni tomu hovoria, že systém váh a protiváh. Aby tých protiváh nebolo oveľa viac ako systém pák. Hej? Čiže keď nasadíš páku na nejakú radikálnu zmenu, aby tam nebola možnosť to okamžite utopiť minimálne v nesúhlase alebo v obštrukciách. A vieš, na to sú oni majstri sveta, čo robiť, aké obštrukcie Mivko a ten Šľupko, čo je teraz na Ukrajine, taký brilatý, bože, jak sa volá? Raz mu Matovič na hlavu vysypal iné kačky. Viem, koho myslíš, no. Bože, nespomeniem si teraz, no. Cirkus tam robil ešte na rozmieranie neskutočný. A oni chceli byť, rozumieš, rozhodujú sa politická sila, no niečo neskutočné. A propagácia drog. Poliačik sa volá, Poliačik. No. Poliačik. Povedz mi, jak je možné, že takýto degenerát doslova sa dostane do vplyvu na verejné veci. Tam není vôbec žiadne kritérium, že on musí byť duševne zdravý, že musí preukázať, že v histórii niečo vyprodukoval, že má za sebou nejaké výsledky. Dneska stačí, aby si sa prihlásil ako Romana
sa prihlási Chrunovi, že chce kandidovať a oni ho zvolia a potom 4-krát zmení volebný klub a dneska najnovšie, čo vidím, propaguje toho obrzaného Mumáka z Revúcej. A to je niečo proste pre mňa nemysliteľné, aby takíto ľudia s takýmto backgroundom a s takýmto vybavením, s takouto históriou, s takýmito schopnosťami, s takýmito ilúziami, oni aby mali vplyv na našu celú životnú budúcu trajektóriu. Ja mám na toho Poliačika, neviem, že môžem ti ešte trošku ťa zdržať? Už máme pár minút iba. Ja mám času dosť. Ja ty máš, to sa dá inokedy, my ešte dáme, neboj sa, ale ja na toho Poliačika... Koľko vládzeš, môžeme rozprávať. Ale nemôžeme už, lebo musíme končiť a spojiť ďalší program. Ale na toho Poliačika, ja som ti Rudavackého súdili kvôli tým Roxorom a kadečím a to u mňa v relácii bolo na nejakej, on to akože spomínal. A ja som ti tam bol akože svedok a bola tam ten Poliačik, či jak sa volá ten pamrt. No a proste tam sedel na súde a ja keď som vypovedal, tak akože som rozhodol, že do tej relácii, akože to bolo, že áno, ale že to bolo myslené inak, lebo že poslucháči vedia, že akože ako to treba je myslené a tak. A on sa tam, že má otázku akože na mňa, že ako on môže, ako ja môžem vedieť, že tí poslucháči to pochopili tak, ako si ja myslím. A ja som mu vtedy povedal, lebo to bolo v tej dobe, keď mu sypal Matovič tie striekačky na hlavu, však známe, že si ako šňupa, alebo ja neviem, čo bol proti, že bol za drogy a za to, že tie chobotiny kadejaké. Tak ja som mu odpovedal tým štýlom, že ako ja mám vedieť, keď pozerám parlament, keď tam sedíte a zvíjate tie ruky a hlasujete za nejaké zákony, že zrovna ste nefetovali. No, dobre, to len na margo toho debila. No? Ale si zober, tento Poliačik, sú snímky z minulosti, z detstva. On je pomílený, on nosí dievčanské šaty napríklad. On má aj vlasy tak upravené. No, tak mohol. Títo ľudia, chápeš, čo holdujú drogám a hen také chujoviny produkujú, prepáč, zaviera sa, ale to sú ľudia, ktorí sú fakt psychicky narušení. No a toto mi je do hlavy, že takíto ľudia majú o mne rozhodovať. Fuj, to je tá hnus tej politike. No lebo viete, hovorím už druhýkrát, tu nám vládne euromafia. A euromafia má páky na všetkých uchylákov. A tí uchyláci, keď chcú sa presadzovať, tak oni to chcú znormalizovať, oni to chcú legalizovať, oni to chcú tak urobiť, aby to bolo v poriadku. Čiže keď si myslíš, že to je uchylka, tak on ťa bude presvedčovať, že to je zákon, napríklad, že ho nesmieš presvedčovať, že to je uchylka. Toto je prúser. Fuj. No, dobre. Si všimni, že je koniec relácie a my sme ešte vôbec neprebrali tú škálu riadenia a vedenia. No, tak dám ti termín ďalší, rozumieš? To sme sa teda nechali uniesť inou témou. Čak furt sme sa desi do tých zvedomí, sme sa vrtali a do tých pocitov. Áno, ty ma furt odlákávaš. Ja ťa neodlákávam stade, ty sa tam nejako ale to spolu sa tam zamotávame. A však sa na niekoho musím vyhovať. Ty si sa hral na ťažného koňa aj s maminou, že ťaháte vôz. No ale koniec koncov, tento príklad toho záprahu s dohodnutým nákladom, správnym, dohodnutou rýchlosťou, dohodnutým smerom, to môže dávať vysvetlenie. Môže. Ako môže fungovať. Keď už nehovoríme, že takto môže fungovať rodina, alebo manželstvo, ale tak môže fungovať akýkoľvek pár. Lebo dneska, chápeš, je veľmi moderné, že žijú na psiu knižku, alebo že žijú len na skúšku a tak. Hej, ale my sme sa domotali, pretože my sme sa o politike bavili, vieš, sme sa do takých tóny, ale dá sa to aplikovať aj na politiku a nemusí to byť pár, ale môže to byť skupina ľudí, že môžu ťahať, rozumieš? Áno. Záprah môže byť... všetkým súvisí. Záprah nemusia byť len dvaja, veď už len tí psi ťahajú sane a ich tam pomaly 10 záprach a možno aj viac. Ale jak sú vycvičení, aby išli jedným smerom. Keď niektorý kľúčkuje, tak ostatní ho zožerú. A ako im to pekne ide všetkým. Dobre, Vlado, spojíme sa zase na budúce. Ja, Adam, ukončím, daj nejaké posledné slovo a ja to tu záverem zatvorím a idem si po svojom. Moje posledné slovo bude jednoduché. No? Zvyťaziť alebo zomrieť pri pokuse. To je naša momentálna rola. Zvyťaziť, to znamená dať dole tento špinavý zločinecký systém, alebo pri tom pokuse zomrieť. Proste musíme to urobiť. Dobre. Nemáme inú možnosť. Všetko. Tak ti ďakujem teda pre dnešný deň. Zase na budúce dáme dokopy čosi. Dám ti termín dáky. Ďakujem, pekný večer všetkým. Ahoj, maj sa krásne. No. Takže toto z dnešných regiónov.
asi všetko. No, čo k tomu dodať? Nie, nebolo to slovo Božie. To stále hovorím, že to nebolo slovo Božie. Každý si zoberte z toho, čo nie, že vám vyhovuje, ale čo vám možno vo vás chýbalo. To si zoberte do seba, to si nasajte, toto si povnímajte a tak sa skúste potom aj k tomu postaviť a správať ako normálni ľudia. Dobre, všetko z dnešných regionov, majte sa krásne a do štúdia Banskej Bystrici ešte želám príjemný podvečer. Majte sa krásne, papa. Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme.